priateľko, kedy sa prídeš lyžovať? Čo? Zlatušik. Dedina. Dedinka v údolí, hnedé domčeky, nevidel som vás už dlhé roky. No, dlho to netrvalo, čo? Tak blízko to mám k lyžiarskému stredisku. Slníčko nádherné, tuto mlha nádherná, oh yeah. Dobre, stačilo. Ale ešte ti to natočím až domov, už sme skoro doma. Nevidel som vás už dlhé roky. To je kruháčik, tak to vidíme. Nemusíme zase všetko komentovať. Prechod prechodcov. Sme doma.